dovolte mi, vážené dámy a páni, aby som predniesol síce krátke, ale veľmi dôležité vyhlásenie. Rovnako vás chcem požiadať o pochopenie, že k tomuto vyhláseniu nebudete môcť klásť žiadne otázky a všetky detaily a podrobnosti sa dozviete v procese, ktorý bude po tomto vyhlásení pokračovať. V posledných hodinách, vážené dámy a páni, vláda Slovenskej republiky a významná britská spoločnosť Jaguar Land Rover podpísali významný dokument, ktorý je míľnikom na ceste k získaniu obrovskej investície v oblasti automobilového priemyslu. Úmysel, ktorý spoločne sme deklarovali v tomto dokumente, vnímame ako významný krok na ceste k získaniu strategickej investície s pozitívnym dopadom pre Slovensko, ako aj pre celú Európsku úniu. Teší nás, že profesionálne úsilie obidvoch strán viedlo spoločnosť Jaguar Land Rover k záveru, že Slovensko je atraktívnou krajinou pre investície v oblasti automobilového priemyslu. Schválený dokument zblížil záujmy vlády Slovenskej republiky a spoločnosti Jaguar Land Rover natoľko, že robí zo Slovenska preferovanú potenciálnu lokalitu na získanie tejto investície. Vláda Slovenskej republiky bude pokračovať v rokovaniach, pričom garantuje spoluprácu a súčinnosť všetkých príslušných inštitúcií až do momentu definitívneho rozhodnutia. Chcem poďakovať celému tímu ministrov, predovšetkým tým, ktorí stoja teraz za mnou, podpredsedovi vlády, ministrovi financií, ministrovi hospodárstva, ale pánovi štátnemu tajomníkovi Stromčekovi, ktorý je splnomocnencom vlády pre tento projekt, ako aj ministrovi práci Janovi Richterovi, pretože vyvinuli maximálne úsilie, aby sme sa k tomuto významnému míľniku v rokovaniach s významným strategickým investorom mohli dostať.